Čau, dneska vás zdravím, je to Pecka. No, čaute, ja vás zdravím. By som chcel vás pozvať na Monster Truck Show. Budú tam kaskadery, budú prechádzať cez ohnivú čiaru. No, prvé bude na bočných kolesách, potom tam bude taxík na bočných kolesách a potom tam bude drift taxík, čo si môžete aj vy vyskúšať, ako oni jazdia. Vy chceli môžete ísť, je to prihatí zastavka. Takže vás ja osobne pozývam na prijatí pri novom Alfande. Ja to všetko roztočí, rozmaxuje, takže sa tam vidíme a dúfam, že dáte so mnou fotku alebo autogramiu. Ja vám dám tú autogramiu, doma dám fotku, všetko. OK, takže sa teším na vás. Sice neviem tom, kedy to bude, ale viem, že tam bude, takže uvidíme, jak sa to povede, takže vidíme sa tam to poradne rozmaxujeme hudba, tam to je reper, takže počkajte, reper teda, ale tam tam bude hudba, takže tam to rozmaxujú totálne a máte radi auta a hluk, lebo ja ako to mám rád, takže neviem ako vy. OK, takže vidíme sa tam a ste chceli so mnou fotku alebo autogramiu, podpis na tričko alebo na nejakú vec, môžete si priniesť, ale prineste si pero alebo tenku finksku by sa hodila, takže vidíme sa tam. Aj to neviem ďalej obkecavať a dajte mi like, odber a zvonček a kliknite na prvý song, na prvé video, čo som vydal. Tam som bol ešte malý, takže dajte like, odber a čau.